Bolo to močaristé územie, ako som povedal, územie nikoho, kde sa nepredpokladala žiadna veľká výstavba a kde vtedajší páni mesta si nemysleli, že raz tá Bratislava vlastne pohltí aj celé toto územie. Ktorý názov z tých viacerých názvov je vám najbližší? Dynamitka, Dimitrovka alebo Istrochem? Tak asi najbližšie mi názov Dimitrovka, keďže som vyrastal v Krasňanoch. Keď bolo cítiť Dimitrovku, tak sme vedeli, že sa zmení počasie a zmení sa k horšiemu. Pochopiteľne ako historik viem, že väčšinu toho času sa ten podnik volal Dynamit Nobel, čo bol názov univerzálny pre mnohé vtedajšie európske podniky, patriace do Nobelovského koncernu, takže sa tam vždy dávalo to Presburg. Bratislava má na svojom území podnik, ktorý mal európske dimenzie, podnik, ktorý by dokázal rozprávať úžasný historický príbeh celým 19. a 20. storočím, ktorý rozpráva aj o nás, o našich dejinách, o všetkých tých peripetiách, ktoré sme zažili, a celý tento potenciál je absolútne nevyužitý a dokonca teda už aj stratený. V našej rodine malo slovo dynamitka celkom dobrý zvuk. Dedo pracoval ako výhybkár na železničnej stanici Dynamitová továrna, kde aj nejakých 30 rokov býval v železničnom dome blízko dnešnej stanice Bratislava Vinohrady. Jedna dedová dcéra, moja teta Helena, pracovala v Dynamitke ako sekretárka riaditeľa. Cez vojnu, keď Dynamitka bola pod nemeckou správou, pre ňu ráno často chodili podnikové Mercedesy. Bola totiž slávna svojou nechuťou prísť do práce na čas. A toto ste vy prekreslovali? Áno, áno, áno. Presne podľa útržku originálu. To je najstaršia podoba. Ariálu. A to je originál, podľa originálu, to je prekreslované. To sú pozostatky múzea originál, jak to bolo. Švédska zástava, slovenská, Alfred Nobel. To sú ako výrobky, tak všetko tých špinavci museli požiadať na auto odviesť preč. Vzorky dynamitu. No, super. Všetky možné. Je to na podnoho vyznamenanie. Všade sa mi bavíš. Keď som študoval materiály k dynamitke, tak začínal som práve Alfredom Nobelom a fascinovala ma tá osobnosť, rozporuplnosť tej osobnosti. My ho máme fixovaného ako zakladateľa Nobelových cien a ako človeka veľkého vynálezcu. Ja ho predovšetkým vnímam ako jedného úžasného podnikateľa. Tá sieť nobelovských podnikov siahala až od Krymu a tých južných častí dnešného Ruska do celej Európy, dokonca aj do mimoeurópskej oblasti. Bol to jemný, veľmi jemný, kultivovaný človek, ktorý vlastne vďaka možno aj známosti Bertie von Suttner, významnej mierovej aktivistky, dospel k tomu, že dynamit, ktorý mal byť látkou prospešnou nielen v priemysle, ale aj v poľnohospodárstve, môže byť ľahko zneužiteľný aj človekom. A k tomu smeruje potom tá cesta k Nobelovej cene mieru, ktorá mala akosi vykompenzovať to všetko, čo ten dynamit mohol spôsobiť. No, tu budete mať aj všetky škatule, literatúra, to poznáte. Toto bola moja prvá výstava, ktorú som pred svojím odchodom robil v archíve Istrochemu. Takéto krásne dokument. Toto vlastne, toto bolo to múzeum Istrochem. Za tým je strašne ľúto. Preto som sa rozhodol, že urobíme výstavu pod názvom o múzeu, ktoré nezaniklo. To vám darujem, jednu. No, ďakujem veľmi pekne. Zoznam všetkých archívnych dokumentov, ktoré sú v tom najstaršom fonde Dynamit Nobel. Zámer postaviť podnik v tomto meste
spadá niekedy do začiatku 70. rokov 19. storočia. Výroba sa spustila v roku 1875 a ona sa kontinuálne doplňala o ďalšie prevádzky. Takže ten podnik rástol vlastne v priebehu celého zvyšku 19. a celého 20. storočia. Podnik, ktorý vyrába výbušniny, pre neho je pochopiteľne každá vojna požehnaním. Tá výroba sa zmnohonásobnila. Ten podnik mal vtedy vyše 3000 zamestnancov, bežal 24 hodín denne, produkoval, myslím si, že 2/3 celkovej produkcie dynamitu Rakúsko-Uhorska. Cez vojnu, niekedy roku 43 až 44, som sa hral s kamarátmi kdesi uprostred Kuchajdy, keď smerom od dynamitky sa ozval ohromný výbuch a v zápätí tam začal stúpať mrak žltého dymu. Pane Bože, bombardujú dynamitku a Helena je tam, pomyslel som si. A tak som sa hneď rozbehol tým smerom. Keď som prechádzal cez Vajnorskú, už tam aj uháňalo niekoľko sanitiek smerom do mesta. Na Račianskej od železničného mosta som videl zhluk ľudí pred domom pána Vatkertyho, asi 200-300 metrov od mosta. V záhrade pred domom a čiastočne na chodníku bol zaborený kus železa a ešte sa z neho parilo. Trčalo to asi do metra nad zemou. Boh vie, koľko toho bolo pod zemou. Neskôr som objavil, že to vybuchol akýsi velikánsky kotol blízko zadnej vodárenskej veže. Teda žiadne bombardovanie sa nekonalo. Ani vtedy, ani počas celej vojny. Pre všetkým treba povedať k postaveniu o podniku v podmienkach Slovenskej vojnovej republiky, že išlo o najväčší akciový podnik, ktorý na slovenskom zemi vôbec pôsobil. Do dynamitky prichádza celá elita nemeckých podnikateľov. Sú tu špičkové mená, ktoré sa stávajú členmi správnej rady. Tým, že podnik patril do nemeckej hospodárskej sféry, tešil sa možnosti obrovských investícií. Zasadanie každej správnej rady bolo preto takmer štátnym sviatkom na Slovensku a mnohí predstavitelia toho slovenského establishmentu si považovali za potrebné zúčastniť sa recepcii v Carltone v súvislosti s prítomnosťou tých nemeckých podnikateľských elít. No a najmä v druhej časti vojny, kedy už v Nemecku bol citeľný absolútny nedostatok potravín, tak sa stali tieto zasadnutia povestné aj tým, že každý dostal obrovské množstvo potravín a takého typu kačice, masť, množstvo vecí, ktoré boli už v tej nemeckej ríši úzkoprofilové. Podpredseda vlády William Široký otvoril kultúrny dom zamestnancov bratislavskej dynamitky. Vo svojom prejave zdôraznil najmä skutočnosť, že vo vile bývalého nemeckého riaditeľa otvára sa stánok kultúry, ktorý patrí slovenskému robotníkovi. Po vojne Nemci zmizli. No a po nejakom čase nám jedného dňa Helena oznámila, že má nového šéfa, vraj dovtedy robotníka. Kriste pane, čo len z tehotok môže vylézt? Bola na to rodinná reakcia. A to bola v našej rodine prvá predzvesť nových časov. Bubeníci najstrašnejšieho orchestra bijú zas do oslej kože, zvolávajú na javisko apokalypsy. Ľudstvo zastalo na osudovej križovatke dejín. No ako hovoríme, že na príklade dynamitky krásne vidíme tie peripetie stredoeurópskych dejín, tak to obdobie po druhej svetovej vojne je skutočne ukážkovým príkladom. Podnik je pochopiteľne okamžite znárodnený, prechádza do národnej správy, dostáva absolútne nový manažment. Treba povedať, že ten manažment je nekvalifikovaný, že je to politicky vybraný manažment, ale chemickému priemyslu veľmi nerozumeli. Postupne v 50. rokoch sa jej dostáva do názvu meno bulharského komunistu Juraja Dimitrova a začína sa podnik preorientovávať na novú formu výroby, získava monopol na výrobu mnohých produktov v rámci tohto východného bloku. Ďalšia súčasť starého názvu dynamita, dynamitka ľudovo, evokovala skôr tú vojnovú výrobu a bolo treba prezentovať nový priemysel.
priemysel v duchu teda tej socialistickej línie ako mierový priemysel, ako priemysel, ktorý bude slúžiť záujmom socialistického poľnohospodárstva, a tá vojenská výroba samozrejme tam bola, stále organickou súčasťou, ale išla do úzadia a vlastne stáva sa súčasťou tých tajných dejín nového podniku. Deň 7. výročia Slovenského národného povstania zahájili slávnostne výrobu v tomto závode, ktorý dostal hrdé meno Závod mieru. Váš závod a jeho první etapa dnešního dne a dnešní době uvedená do provozu. V Dynamitke som začal pracovať začiatkom roka 1959. Ešte niekoľko rokov pred mojím nástupom bolo v nej zamestnané množstvo tzv. Politických a hádam aj iných väzňov. Na obvode celej fabriky boli strážne veže, v ktorých, ako aj pri bránach, stáli ozbrojení vojaci s fialovými výložkami na pleciach. Mnohí z väzňov boli ubytovaní v drevených barakoch, ohradených ostnatými drôtmi medzi Račianskou ulicou a Vinohradmi. Ako deti sme sa na tých väzňov chodievali pozerať. A občas nám niektorý z nich prehodil cez tie ostnaté drôty list s prosbou, aby sme mu ho hodili do poštovej schránky. Keď som začal v Dynamitke pracovať, fabrika už nebola strážená vojakmi, ale drevené strážne veže tam ešte miestami bolo vidno. A väzni tam stále ešte pracovali. Držal ich tam akýsi paragraf, podľa ktorého podniky, ktoré sa pokladali za dôležité pre štát, nemuseli prepustiť svojich zamestnancov, ak nechceli. Prostredie bolo nadmieru nečisté. Okrem rôznych zápachov, tam bolo množstvo fosfátového a kremičitého prachu. Ochranné pomôcky nejestvovali, okrem hrubých oblekov z akejsi kyselinovzdornej látky. Žiadne ochranné masky alebo okuliare. Nič. Chemické závody Juraja Dimitrova robia veľa pre odstraňovanie škodlivých vplyvov na ekologické podmienky. Sú tu vlastne dve výrobne, ktoré stoja v podstate už 30 rokov bez pohnutia, pretože sú to vlastne najťažšie kontaminované priestory. Práve ten piatý cech bol v podstate hneď na začiatku 90. rokov zlikvidovaný ako najhoršia prevádzka a z neho sa vlastne ten Sulfenax presťahoval, čo je vlastne dnes posledná fungujúca prevádzka do východnej časti. Takže ten pozemok vlastne takto leží a v podstate tie látky sú z neho unikajú. Toto je súčasť kalolisu ináč. No. Tento kanál je vlastne kanál ten najhorší. In veľmi silne toxický. Vidíte, že naozaj tam ani hmyz, ani nič nežije. Nie sú tam prakticky ani nejaké... Už mi je to zle. Nie sú tam prakticky ani pavučiny, ani nič. Voľné dni aj pol dni som trávieval na letisku vo Vajnoroch, kde som sa stal členom aeroklubu rok predtým. Roku 1959 som už mal nalietané, hádam, 150 hodín na motorových lietadlách. Mal som aj kvalifikáciu leteckého inštruktora. Niekedy som aj zabrúsil so žiakom v lietadle nad moju prevádzku v Dynamitke.
vediac, že trebárs o 2-3 hodiny tam budem lopatovať fosfát. Po nejakých 6 mesiacoch som mal dynamitky dosť a podal som výpoveď. Povedali mi, že ma potrebujú a o prepustení zo zamestnania nemôže byť ani reči. Mal som už 23 rokov, kvalifikácie okrem aeroklubových žiadne a mal som zamestnanie, ktoré sa iba málo líšilo, no vlastne vôbec, od tábora nútenej práce. Čo ďalej? Otvárame sa svetu, osvojujeme si nové ekonomické pravidlá. Podnikateľský trenažér je nová spoločenská hra, ktorá zábavnou formou učí, ako si počínať v rafinovanom svete trhového mechanizmu. V ňom sa totiž začínajú rozdávať karty, ibaže nie také, za kými sme hrali predchádzajúcich 40 rokov. Pôjde o to, kto si z nich vytiahne čierneho Petra. Dodnes táto budova je riaditeľstvom, ale samotná firma Istrochem, hoci ten nápis tam tróni na vrchu, už vlastne právne neexistuje. V roku 2006 bola vymazaná a nahradili ju vlastne spoločnosť Istrochem Reality, ktorá dnes už len spravuje budovy. Dnes tu vlastne sídlia všetky firmy, vlastne všetko, čo patrí na Slovensku pod Agrofert. Slovenské ministerstvo životního prostředí požaduje po Agrofertu stovky milionů eur. To je několik miliard korun. Agrofert, tedy firma ze svěřenských fondů premiéra Andreje Babiše, platit nic nechce. Ve sporu jde o velkou ekologickou zátěž z pozemků bývalé bratislavské chemičky. Můžu vás poprosit ještě o jednu otázku pro reportéry? Můžu vás, pane premiére, poprosit o jednu otázku k Istrochemu? V rámci rutinnej kontroly kvality podzemnej vody okolo vodárenského zdroja Podunajskej Biskupice. Ukázalo sa, že sa začína k vodnému zdroju šíriť znečistenie, tak sme začali pátrať po tom, že čo to môže byť za zdroj znečistenia. Zistili sme, že to je skládka chemický závod Juraja Dimitrova, ktorá tam bola navezená v 60. rokoch oficiálne s povolením. Vodu môže znehodnotiť a znečistiť všeličo. Napríklad aj takáto skládka odpadkov v nedalekej Vrakuni. Po napustení vodného diela a po stupnutí hladiny podzemnej vody vlastne sa zatopila zo spodu a všetky chemické kontaminanty, ktoré tam sú uložené, sa začali šíriť smerom do Žitného ostrova. Aký je súčasný stav? Od tej poslednej reportáže uplynul teda už rok alebo aj viac a za ten čas sa fyzicky neudialo na mieste vôbec nič. To znamená, že tie kontaminanty postupujú a v tejto chvíli už podľa toho, aký vieme, že je rýchlosť prúdenia podzemnej vody, už budú asi 7 až 8 kilometrov priamo v Žitnom ostrove. Tá dlhá doba jednak nezaujímuje, jednak úmyselného podľa mňa zatajovania informácií je tak veľká, že to sa zo dňa na deň ťažko dá napraviť. Ako hodnotíte komunikáciu majiteľa s médiami? Ja som s nimi do veľkej miery nekomunikoval, lebo neodpovedali na moje e-maily ani na iné pokusy o komunikáciu, takže ja som nemala nikdy pocit, že tam bol nejaký záujem o to, aby sa napríklad s médiami o tejto téme rozprávali. No len dnešné zákony nehovoria o tom, kto by mal byť ten, ktorý odstráni tú environmentálnu záťaž. Akože pre predstavu ide o 350 až 500 miliónov, ktoré by sme potrebovali na vyčistenie toho dedičstva z Istrochemu. Prístup majiteľa je tak ako každého majiteľa, ktorý sa snaží získať pre seba čo najvýhodnejšiu pozíciu za čo najväčšie peniaze alebo najmenšie náklady. Tak ako sa vedelo o skládke HZJD, ktorá bola povolená štátnymi orgánmi, tak sa samozrejme vedelo aj v laickej verejnosti, nehovoriac už o odbornej verejnosti, že celý areál chemických závodov je kontaminovaný od povrchu až po podzemné vody a že teda sa tie pozemky predali bez toho, aby nadobúdateľ niesol nejaké povinnosti s tým spojené, tak to je pre mňa zlyhanie štátnych orgánov. Je to hrozne frustrujúce, že ľudia a často ani tí, ktorých sa to priamo týka, obyvateľia, ktorých sa dotýka to, že žijú v špinavom a nebezpečnom prostredí, na to nejakým spôsobom veľmi nereflektujú. Videla som, že ľudia, ktorí napríklad žijú pri Istrocheme, kde majú záhrady, tak oni sa o tom už nechcú baviť. Už ich to prosto nebaví tá téma a radšej o tom nechcú nič vedieť, ani nechceli napríklad, aby sme im poslali výsledky, čo sme tam našli, lebo prosto už ich to nezaujímalo. Podľa mňa nám tu chýba taký pozitívny príklad. Mať jednu možno environmentálnu záťaž, ktorú sme naozaj vyriešili. Niečo, že by si tí ľudia povedali, že má to zmysel.
O pár týždňov som podal ďalšiu výpoveď zo zamestnania. Odpoveď bola rovnaká. Začal som všeliako trucovať. Pracoval som pomalšie. Občas som neprišiel do práce. Občas som zlomil lopatu alebo pokazil motorový vozík. Všelijakí vedúci mi dohovárali. Raz mi bolo aj pohrozené väzením. Začínal som byť zúfalý. A napokon som bol prijatý do zamestnania ako letecký dispečer na letisku Ivanka. Mal som odísť do Prahy na 9-mesačný kurz, ktorý sa už aj začal a dynamitka sa mi stále vyhrážala väzením. Jedného dňa mi otec povedal, že objavil akéhosi známeho v strane. Ten vraj utrúsil slovíčko za mňa u riaditeľa dynamitky, akéhosi súdruha Vincenta Krahulca, a aby som vraj za tým súdruhom K zašiel. Keď som na druhý deň prišiel do práce, ešte som sa iba prezliekal a už za mnou pribehol nadmieru rozrušený Lojzo, vedúci zmeny. Kriste, pane, ty darebák, čo si to zase vyvédol? Chce ťa sám najvyšší. Šiel som do administratívnej budovy, ktorá bola asi kilometer od našej prevádzky. Chvíľu mi trvalo, než som sa špinavý a smradľavý dopýtal nedôverčivých úradníkov cez rôzne kancelárie, až ma jedna úradníčka zaviedla k dverám, otvorila ich a oznámila: tuto teda máte, súdruh riaditeľ. Dvere sa za mnou zavreli a ja som stál z očí v oči súdruhovi Krahulcovi, riaditeľovi dynamitky. Hneď sa na mňa osopil, že akoby nemal dosť inej práce, že sa musí stále zapodievať mnou a že celá komunistická strana je postraná iba kvôli takej nule. A ukázal na mňa s dramatickým gestom. Súdruh Krahulec mi tam celkom nepríjemne nadával. Až som sa prebral a povedal som mu, že som podal oficiálnu výpoveď niekoľkokrát a bolo so mnou zaobchádzané ako s nejakým trestancom. Chvíľu váhal, mne srdce spadlo do gatí. A nakoniec ma z vybrane hnusnou nadávkou vyhodil. Už aj som zbehol dole po schodoch a vyletel prednými dverami von ako raketa. Konečne vonku. Strávil som v tom pracovnom tábore, v tom väzení, asi rok a pol. A boli to spolu s vojenčinou najhoršie roky môjho života.